Je tu ďalší diel série Randomgo Quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy a 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Do zlatej úrovne mi chýba 287 bodov. To by sa mohlo podariť. Prezident Slovenskej republiky je volený na 5 rokov. Kateřina Neumannová bola reprezentantka v biatlone. V zjazdovom lyžovaní, behu na lyžiach. Dáme beh na lyžiach. No i Manová, beh na lyžiach. William Shakespeare písal divadelné hry. Ktorá z menovaných nie je jeho? Sluha dvoch pánov. Aké je hlavné mesto Kambodže? Kambodže, Phnom Penh. Ktorá z krabic je najťažšia? To by som si mal niekde zapisovať. Takže dvojka je ťažšia ako jednotka. Jednotka je ťažšia ako trojka. Trojka ako šeska. Šeska ako peťka. A zostala nám ešte štvorka. Štvorka je ťažšia ako šeska. Trojka je ťažšia ako štvorka. Štvorka ako šeska. Vyzerá to byť tá dvojka. Všetky ostatné čísla mám. 1, 3, 4, no. To dáme dvojku. Koľko je oceánov? Atlantický, Tichý, Indický, Severný, Ľadový. To sú 4. Možno až ešte nejaký ďalší, 5. Ten 5. neviem, ktorý by to bol. Možno pri Antarktide je nejaký. Ktorý obrazec zapadá do logickej rady? Treba to vyrovnať. A keď to vyrovnám, alebo nie, že vyrovnať, toto takto vykriviť. To by mohlo byť toto. F-ko. Najvyššia hora sveta, Mount Everest, to meria toľkoto. Ktorý obrazok je rovnaký? Tuto chýba ten spodok, takže trojka nám vypadá. Tu chýba lístok, aj dvojka vypadá. Lístky majú byť dva, to pasuje. Na hlave taký vrkôčik, takže toto vypadá. Zostávajú tieto horné tri. Tu chýba vrkôčik, 6, 5. Čím sa líši 6? Iba 5 to vyzerá byť, tam je všetko. Ktorý deväťuholník je rovnaký? To začneme ako farbou. Hnedá je tam iba raz. Hnedá, fialová, červená, zelená a potom bielej žltá. Hnedá, fialová nie je. Hnedá, fialová, červená, zelená nepasuje. Hnedá, fialová nie je, hnedá, fialová, červená by mala ísť, hnedá, fialová, červená, zelená, žltá, červená, fialová, zelená, šeska. Bogota je hlavné mesto Kolumbie. Krát 6 je 42. Deleno 6 je 7, 27. Deleno 3 je 9. 40 deleno 10 je 4. Labe pramení v Českej republike.
budeme spočítavať najskôr počet tých kvietkov. 1, 2, 3, 4, 6, 8. Takže 8 kvietkov plus hviezdička. 1, 2, 3. 8 plus 3 plus ideme na sviečky. 2, 4, 6, 7 krát pohár. Poháre vidím 2. Takže 8 plus 3 je 11, 7 krát 2 je 14, to je dokopy 25. Zastavuje sa to automaticky 180 rondonov. Nobelovú cenu získal Seifert. Ideme od konca, od búdy. Je to Ačko. Na ktorom hrade bola zabitá babička svätého Václava Ludmila Tetín. Elektronový obal je tvorený elektrónmi. ...20 bodov. Hlavným mestom Venezueli je Caracas. 852. 8 plus 2 je 10. Priemer by bol 5. 6 plus 2 je 8. Priemer 4 nie je. Keď to ščítam, to je to 15. 15. 8 a 7 je 15. Niekedy treba hľadať úplne jednoduché riešenia. Tento maliar je z Norska. 20 bodov. Koľko mi ešte chýba? 176. Doplňte číslo 4, 10. O 6 viacej. Tu je to viacej o 48. A potom na konci o 96. Vyzerá to byť vždycky dvojnásobok. Takže dvojnásobok 6 je 12, 10 plus 12 je 22. Doplňte číslo, tam bude dvojka. Medzi základné typy volebných systémov nepatrí percentuálny. Spisovateľ Mika Valtari bol Fín. Orol. Naskôr vylúčime puzzle, takže 5 ide fuč. Ostatné by mohli zostať zobak. 5 to je toto. Nie, to je 2 ide fuč. 2 ide fuč. Zobak nemôže byť v jednotke. Takže 1 a 2 je zatiaľ fuč. Ani trojka nemá poriadku zobák, zostávajú posledné 3. Tu tento výbežok nemá tento posledný a tu chýba jedno pierko, štvorka. Koľko je rozdielov medzi obrázkami? To sú 2, to sú 3. To sú 2, to sú 3. No, tie stromy tam vyzerajú byť rovnako porozhazované. Zatiaľ som nenašiel jediný rozdiel. Ideme až ku chate. Tu chýba okienko. Ináč by mala byť chata v poriadku. Chýba jedna lavička, to je 2. Ideme na toto, farba šálu to je 3, ruka to je 4, gombík to je 5. Našiel som 5. Dobre. Ktoré číslo chýba? 10, 15, 10 deliť 3, 32, 10 deliť 4, takže toto bude deleno 5. 24 a 24 je 68. Aby to bolo 5,
musíme pridať 12, to bude 60. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 5, 9, 3 na druhu je 9. 6, 9, 11, 16, 4 na druhu, takže to by tam osi na 10, 15, 19, 25, možno takto. Na spodu 3 a 4 dokonca, 1, 2, 3, 4, 4 plus 3 je 7, plus 1 je 8. Faraón je egyptský panovník. Súdnu moc vykonávajú všetky súdy. 28 bodov. Chýba 125. No, škoda, že už nemám to platné ovplyvnenie. Teraz to už bude pomalšie. Ktorá rieka preteká talianským hlavným mestom Tiber? Časť obrázku chýba F-ko. Univerzita Palackého v Olomouci. Nápovedu 1573. Žiadne číslo, čiže nebude tam 5, 9, 8. To vždy začínam tým, žiadne číslo. A potom by malo byť, že jedno číslo je správne a na špatnom mieste. Nemôže tam byť 5 ani 8, tak určite tam bude 6. A dokonca aj na správnom mieste. 6 je tu dvakrát. Lenže môžem teda nakysliť čísla 6, 6, 7, to je zvláštne. 6 je určite prvá. Teraz čo ďalej. Dve čísla sú správne. 9 nemusí byť, takže tam bude 0,2. Takže je to toto. Pre irisko je typická zelená farba. Prezident na 5 rokov. Znamená to deleno. 66 deleno 6 je 11. Švajčiarska mena je frank. Španielsko je na Pirenejskom polostrove. Skener prevoda fyzickej do digitálnej. Na toto som tuším neprišiel, prečo tak je. Tak prečo je tu sedmička? Najskôr skúsim úplne jednoduché niečo. Všetko poštítovať. 8 a 4 je 12 a 2 je 14. A 3 je 17 a 7 je 24. Takže 17, 24 toto. 12, 17, 25, 31. Zatiaľ nevidím nič zaujímavé. 18, 20, 22, 26. 26. Prečo sedmička? 4 plus 3 je 7. Nepasuje to už tu, 9 plus 5 je 14. 8, 2, 10. 15, 17. 11, 14. 14, 20. Tuto vyzerá by 20, 20. 8 a 6 je 14, plus 6 je 20. 20, 20. Len tu je to 17, 14. Tu je to 15, 20. Pasuje to. Osemkrát 2 je 16. 4 krát 3 je 12, to nám nič nedá. Keď to ščítam 10,
Neviem, v čom by to mohlo byť. Dáme si hlasovanie ostatných. Má to byť desiatka. Netuším prečo. Seoul je hlavné mesto Južnej Koreji. Mladšia sestra Emily je Bašáriovej Magda. Kravička, ideme na vlásky. Dčko fuč. Rohy fuč, takže zostáva B, C, E. Nohy dobre, chvost slabý, takže zostáva C, E. Uši sú v poriadku. Kopytka sú zlé, takže C. Prvé letné olympijské hry boli v Atenách. Brnom preteká Svratka. Brno Svratka. Najvýznamnejší predstaviteľ kubizmu bol Picasso. Uskázal v Betlemskej kaplnke. Wayne Rooney je futbalista z Veľkej Británie. V akom štáte nájdeme Suezský prieplav? V Egypte. Výsledok rovnice. 2B plus 2B deleno 2, to je vlastne 1B, takže 3B je 141, takže 1B bude 141 deleno 3 a to je 47. 120, dobre, 47. Ačko plus 2B, takže polovica Ačka, keď to potom odčítame, polovica Ačka plus 47 krát 2 je 94, sa rovná 100. Dáme to na druhú stranu, polovica Ačka je 6, takže celé Ačko bude 12. Celé Ačko je 12. Teraz 2C deleno 12, čiže C deleno 6 minus 2B, to je to 94 minus 12 sa rovná 14. C deleno 6 minus, to je dokopy minus 106. Minus 106 sa rovná 14. Keď to dáme na druhú stranu, dostaneme šestina Cčka sa rovná 120. Takže celé Cčko bude až 720. Nie. Celé Cčko bude, áno, 720. 600 a ešte 120. Celé Cčko 720. Takže 720 deleno Ačko, čo je 12, krát Cčko, čo je 720 deleno Ačko, čo je 12. To celé potom vydelím Ačkom, čo je 12. A pripočítam tomu ešte Bčko. Takže máme to vlastne 720 krát 720. Ohromné číslo krát 12 krát 12. Ešte krát 12, keď z toho zmiešaného zlomku urobím normálny. 720 krát 720, to by som si mal dať možno že aj nejakú kalkulačku. Alebo dá sa deliť 720 deleno 12, to by malo byť 6, 60. Takže 60 krát 60 krát 60, to vlastne mám. No, niekde som musel robiť chybu.
Také obrovské číslo tu nie je. No takže dám radšej toto, sa mi to už nechce znovu počítať. 347. 347. V podstate zbytočné minutie napovedy, ale lenivosť zvíťazila. Nechce sa mi to odznova počítať. Koľko 8000 sa týči na povrchu planéty? 8 alebo 11. Dáme vymeniť. Spálko sa nehrá. Tenis. Čo bude na miesto otáznika? 6x7, 42, 7x7, 49, 56, deleno 7 je 8. Piatok, bol jeho kamarát, čo chýba? 12, 13, 15, 16. Dvadsať, osem, dvadsať, desať. Čo by to mohlo byť? Aký je vzťah medzi tými číslami? Súčet to asi... No, skúsime najskôr primitívny spôsob. 40, 45, 48, 50, 56 je súčet prvého. Druhého 20, 30. Posledného 70, 80, 88, 94. Nič nevidím. Hlavne 26, že by 94. Čiže koľko vychádza toto? 70, 77, 88. 88. Aký môže byť rozdiel? 3, 3. Rozdiel 2, 8. Ani to nie je. Netuším. Nápoveda 12, 18. Dáme 12. Neviem prečo. Kúpec vrána hrá na husle. V ktorej krajine sa hovorí zem vychádzajúceho slnka? Japonsko. Druhá odmocnina zo 16 je 4. Koľko žien mal Kalo 4? 4. Ktoré číslo chýba? Deliteľné 4, deliteľné 3, deliteľné 6, deliteľné 7. Mocnina, mocnina. Sedmičky je 49. Hlavné mesto Mongolska, Ulaanbaatar. Bismarckové more. Že by severný ľadový. Tichý indický. Niekde. Dáme tichý. Bismarckové more je v tichom. 2, 4, 3, 9, 1, 1, 6, čo? Druhá mocnina, 36, 6, 36. Dobre. Panamský prieplav nejako okolo prvej svetovej vojny. Pýcha a predsudok. 2017, neviem. Babkov svätého Václava.
Sveta Ludmila. Sveta Ludmila, to boli druhí kňazi. Koľko mi chýba? 84. Chcelo by to nejaký aspoň dvojnásobok. Aké umelecké meno si zvolila Hanna Zaňáková? Lucie Biela. Aký je správny chemický vzorec soli? Chlorid sodný NaCl. Spoločnosť Sony sídli v Japonsku. Manželka najvyššieho umeleckého boha Dia Zeus Hera. Zmiešané bojové umenie Lego. Tak neviem, či pred alebo až pos. Dáme, že pred 32. Dobre. Lego 32. Tu môžem iba život stratiť. Toto by malo byť Thajsko, Dčko. Na palme rastú kokosy. Hlavné mesto Thajska, Bangkok. Pôvodom z Argentíny je Messi. Oronovna Dobrov, Dobrava. Jazero, ktoré vyschlo, Jaralské. Dobre, o život som neprišiel. Konvalinky sú biele. Ľadové kráľovstvo, kde by to mohlo. Absolonova alebo Čakova? Dáme Absolonova. Absolonova. Na sociálnej sieti Twitter sú označované príspevky modrým vtáčikom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 som napočítal. Dobre. Prvý festival, vymeníme otázku. Aj to vymeníme. 4, 7 krát 7 je 49, 4 krát 8 je 32, 6 krát 3 je 18. Korejský vonca Kim Jong-un je synom Kim Jong-ila. Pamäťová karta sa mu predáva takáto. Na Morave leží Kráľovo, Hradecký kraj. Škola Bauhaus, Nemecko. Binturong. Zviera. Prezident môže byť dvakrát. Nežije u nás Rosnica. Využijem to, že sa napijem. Boubin dal by som na Šumave. Rumunsko, Bukurešť. Z Francúzska nepochádza Opel. Vo filme Pearl Harbor nehral. Dáme Matt Damon. Hlavné mesto Chorvátska, Záreb. Teória veľkého tresku. Sever je smerom nahor. To by malo byť Norsko, čiže štvorka. Vrana. Ečko alebo Gečko. Dáme Ečko. Bolo to Gečko. Dá si Havran. Zbytočná chyba. Čierny obres
Tykadla sú všade OK. Nohy zadné. Česka ide fuč. Tu je výbežok. Štvorka ide fuč. Zostáva 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 5. Teraz ideme na predné. To je moc krátke. 1, 2, 3. Predné v poriadku. Tykadla v poriadku. Tieto v poriadku. Zadné. No čím sa líši? 1, 2, 3. A ešte ideme na hlavu. Toto vyzerá byť príliš. A teraz 1 alebo 3. Skôr 1. Misie vo Francúzsku. Kolér Lucie. Ktorý obrazok je rovnaký? Šeska fuč, chyba ten spodok, trojka fuč. Šeska a trojka fuč. Takže 1, 2, 4, 5. 1, 2, 4, 5. Ideme na vlasy. Chýbajú tie bodky, takže 2, 4, 5. Kvet tam je, nohy. Mám príliš nízko, zostáva 2, 4. Málo prstov, takže 4. Ako sa volá herec? Lucifer. Hežmánek. Doplňte číslo. Prvý riadok má súčet 8, 10, 12. Druhý by mohol mať 24, alebo koľko? Uvidíme 17, 19, 24. Takže vyzerá to byť dvojnásobok. Tretí riadok 22, 44, 48. Byť dvojnásobok. Takže potrebujem teraz 96 a zatiaľ mám 21 plus 48 je 69 a potrebujem 96. 96 minus 69 to je 7. Jedna nám zostala 27. 27, ak som to dobre rátal. Škriatok Grinch Jim Carrey. Hlavné mesto Keni Nairobi. Najväčší hrad je Praský hrad. Oscar ostro sledované vlaky. Osvietenstvo vek rozumu. Shakespeare. Tak dáme si nápovedu. 1700, 1500, 1500 sa mi dal dosť málo, 1700, 1500, máme toto, 16. 17. Tak, prvý obrázok, druhý obrázok, keď to dáme dokopy, to, čo je rovnaké, ide fuč. Takže musí tam byť bielý krúžok, aj takýto krúžok. A to je jediná v trojke. Ďalej ja nebudem pozerať. Najzámenším českým disco hitmakerom bol Michal David. Československý štát 28. október. Nepatrí sem šeska. Vodný živočích. Poslanecká snemovňa 200. Opek je vo Viedni. Vanastovi vieci. Robert Kodym. Vanastovi vieci. Robert Kodym. Vanastove vieci. Žena za pultom. Ježina Švorcová. Fahrenheit. Bradbury.
Dobre, hádam tam dojdem. Bedári, Viktor, Iko. Koľko? 1. Dám 4. Môže to byť aj 3, 4 alebo 3. 4. Zakarpatská oblasť, Ukrajina. Tu môžem život získať. Medzi ostrovy Stredozemného mora nepatria Kanárske. Sestra Serena a Venus. 50 hviezdičiek. Brne. Na povedu. 2004. Dobre, tak teraz to už myslím, že dojdem do konca. Michelangelo a Michelangelo by sme dali Sixtinská maba. 25 tón. Na konci sa musí vrátiť na základňu. 15 plus 13, 28, 38, 49, 51, 55, 63, 72, 75, to sú 3, 3x2 je 6, 0 má miliarda, 1, milión má 6, 9. Dvojnásobok, takže polovička, to je 25. Obmedzené nápovedy, takže to je ideálne. Dáme aj hneď aj nápovedu. Milej Sirus. Treba to vynásobiť. A dostaneme 72. 24 krát 3 je 72. Znova. Zase fialové. Keď vynásobíme, to bude 68. Dobre. Nenapísal, dal by som, komu zvonia do hrobu. Dobre, máme ešte napovedy, ale už koniec. Koľko mi chýbalo? 2 body do zlatej úrovne. Takže maximálna spokojnosť.